Najprv poviem, čo sa deje, čo robíme. Máme natiahnuté ruky, určite nie tak, alebo tak. Symetria znamená, že máme v podstate ruky natiahnuté. Držíme tak palicu, aby sme predĺžení ruky a nohy mali. Teda tu je horné Včko, dolné Včko a Xko. To Xko na cvičenie pre statickú silu vyzerá tak. Najprv to opíšem, lebo vidieť to možno nebudete. Držím sa pevne a ešte aj natiahnutí. Točím len bedra. Uvidíte prečo aj pre ženy. Dôležité sú bedrá pre ženy 3-krát na každú stranu, bude 3-krát otáčanie, 3-krát budem točiť celým telom s pauzou. Budem napínať len práve plece. 3 sekundy napínam len práve plece, uvoľním. Rovnaké uvoľnenie, je to niečo úplne iné ako napínať ruky, keď je niekde tu. To natiahnutí. Napínam len ľavé plece. Uvoľním. Obe plecia. Uvoľním. Napínam brucho a brušné svaly. Ale sme natiahnutí. Stále 3 sekundy, 3 až 5 sekúnd. Vždy. Chrbtové svaly. Držím a napínam. Uvoľním. Ukazujem len jednu sériu, ale v skutočnosti sú 3 série. Takže 3-krát by som napínal chrbát, 3 až 5 sekúnd. 3-krát brucho. Tak ďalej. Ideme pravé stehno, napínam len pravé stehno. 1, 2, 3, 4, 5 sekúnd, ideálne, ale bude stačiť 3. Ľavé stehno, obe stehna a tu začína potom hĺbšia zostava. Určite už ruky neudržíte, tak si povolíte a idete ďalej. Napíname svaly konečníka, sfinktery konečníka a zadok. Pre ženy je veľmi dôležité, aby sa tie svaly, kde sú reflexné zóny, včera sme hovorili, maternice, vajčníkov napínali, uvoľnili. 3-krát zopakujeme. Pubické svaly, to sú svaly, ktoré sú v podstate nad symfízou, nad touto kosťou a znova sú tu reflexné zóny reprodukčných orgánov, pubické svaly, ako máte oblasť maternice a prekrvenia reprodukčných orgánov. Inak aj pre mužov je to dobré, pre prostatu. Napínali sme pubické svaly, pravý prsník, uvoľnenie, ľavý prsník, uvoľnenie, oba, celý hrudník, uvoľníme. Dôležité uvoľnenie, pomaličky uvoľňovať, nie prudko. Celé telo už mi horí, cítim teplo, ako prúdi v celom tele. Po prsných svaloch, široký sval chrbta, 3-krát napínam, ľavé litko, pravé litko a uvoľnenie. Ďakujem. Napínam pravé plece. Ako silne? Niekto ho natne 15%, a povedal, že na pol, a niekto na 100% na pol. Napíname svaly 60% musí byť asi na začiatok. 60% znamená ani nie trošičku, že som, ale ani na 100%, lebo ďalší deň budete chodiť, ako keby vás prešlo auto, poviem. Nie. Asi 60% napätia na dobu 3 sekúnd. To si pamätajte. 1, 2, 3 a uvoľnenie. 1, 2, 3. Keby ste už 2-3 týždne odcvičili 80% a po nejakom mesiaci a pol, 2 mesiacoch tréningu, možno povedať, že dáte 100% sily, napríklad obe plecia napnem, na 100% a dýcham. A uvoľnenie. A stačí potom urobiť takto jednu sériu. Tá prvá bude prípravná. Prečo 3 série? Prvá je prípravná, zohreje telo, to je tých 60%, uvoľníte. Druhá je povedzme už 70 a tretia je tá 100. Tá symetria, vidíte? Ruky a nohy, kúsok širšie nohy a takto by malo vyzerať, že ako sa jedna noha je predĺžením druhej ruky a naopak. A niekde tu stredy sa stretávajú. Teda poďme na to. Pauza. Mimoriadne dôležité sú držať a dýchať 3 sekundy spočiať. Časom bude 5 sekúnd. Do 5 sekúnd. 2, 3 a vráťte sa. Držíme. Treba uvoľniť, tak uvoľnite na chvíľku. Pustite dole.
Uvoľnite palicu. A z toho treba Viete, čo to robí toto cvičenie? Modelovanie. Formuje telo. Tie svaly, ktoré už ani nepoznáme, začne formovať. Ja by som povedal 6-krát účinnejšie, ako idete do posilovne a budete cvičiť všelijaké cvičenia s čímkoľvek. Formuje tak telo, že ak by ste to zaradili do programu chudnutia žien, tak nebudú chodiť do fitka, ale budú držať palicu a budú sa točiť. Stojíte a spalujete tuky. Stojíte na mieste a spalujete. Tak poďme na to. Hlavné cvičenia začíname teraz. Pravé plece. Napíte pravé plece tak 60% a držte 3, 2, 1, uvoľnenie. Treba pomaly uvoľniť, ako keď sa rozpúšťa nejaké napätie. Ľavé plece. Napnite ho na 1, 2, 3 a pomaly pustíte, nie prudko uvoľnenie. Dokážeme dve sledie, dáme ešte jednu. Dajme ešte raz práve, dajme. 1, 2, 3 a uvoľniť. Paráda. A ešte raz práve. 1, 2, 3. Nepustíte palice, dajte obidve plecia, ešte posledné. Obidve plecia napíname. Držíme 2, 3 a pauza. Uvoľníme. Ak treba, pustíte. Mimoriadne intenzívne sťahuje vám tam, zužuje cíly pri napínaní a keď uvoľníte, príde príliv čerstvej krvi. A tonizujete tie svalové vlákna. To je zaujímavý spôsob. Bez zmeny dĺžky. Keď dvíhate činky, alebo robíte s expandermi a všimnite si, volá sa to kinetické cvičenie, hýbete. Toto sa volá izometrické. V 50 rokoch to bolo tak populárne, 50 rokov 19. storočia, 1850, alebo to aj 19. že ľudia, ktorí toto ovládli, chodili po cirkusoch a ohýbali všelijaké železa, a boli také celebrity, ako sú teraz naše celebrity. Platí im veľké peniaze za tú statickú silu, ktorú ukázali alebo dokázali. Tak poďme ďalej. Brušné svaly. Natiaľnite sa. Napnite brušné svaly na 3, 2, 1. A mäkké. Dajme dvakrát, ešte raz. Výdych a držíme napätie. 3, 2, 1. Palicu trošku môžete pritlačiť a uvoľnenie. Nedajte dole palicu svaly chrbta. Chrbát, to znamená široké svaly chrbta, ako keby ste palicu chceli roztiahnuť trošku. Napíname 3, 2, 1. Cítite celý chrbát a len práve stehno. Držte v napätí. 1, 2, 3 a pomaly uvoľnite. Len ľavé stehno. Držíme, napíname. 1, 2, 3 a uvoľníme. Teraz obidve stehna. Obidve stehna. Držte pevne. 3, 2, 1, uvoľníme. Začína druhá časť cvičení vnútorné svaly. Pubické svaly, symfíza. Takže v podstate oblasť, ako máme reprodukčné orgány, ak treba pustíte dole. Začíname, napíname svaly 3, 2, 1 a uvoľnenie. Toto zopakujeme ešte raz. Napíname znova tie pubické svaly, prekrvenie.